Všetkými, ale Ona je, Aďa, čo má ona. tú malú, čo ho mala tu vtedy, na to sú už, my chceme nechytili, len pre kosť. Áno, to ako všetci psíkovia. Že Mašinka, jaj, prepáč. A to už nepočúva. Už budeme stále asi Mašinka. No, áno, láska, dáš mi lápku? Daj mi lápku. Daj, no, šikovná si ty. Ona pribrala, lebo predsa len teraz aj, že si... No hrozne pribrala, to je A to to nevadí. no, že pribrala. Lásočka. Každý pes priberá, aj mačky začínajú naberať už tú zimnú. No, Áno, to aj moja ale mamina si... porozpráva. No Šerinka už je domka, už ide otvárať chladničku, čo to pre ňu má. No ja tiež ich uplácam, keď idem preč, aby tak im hádžem tú tyčinku, im nalámem, to som aj v starej domke tak robila. Tak to už vedia, že idem preč. Áno, To už. To aj u nás to tak je, mamina tá hneď už otvára chladničku, lebo Šerinka je určite hladná. No. Pravda? Áno. Potom A niekedy je taká besná lieta. No, tak je šťastná, no. Vyskočí, letí. Krásne ty máš kožuštek. Donka, Doni, Ale tam je Donka. čo, na chrbte ešte asi Donka. mala, lebo minule sekla posledná. krásna si. Áno. Na chrbte je niečo. Mhm.